A chcem sa opýtať, ten stroj, tá motorečka fajnová západonemecká, ona chodí do kruhu? Áno. A v jednom smere? V jednom. Počúvajte, a nie je to pochodrážnik, pán Vaculík? Počkaj, Marian má... Má manželku Kristínu? Má. No, pán Vaculík. Teda má... mladý muž tak... A nemal som tu možnosť sa s ním už stretnúť? Preto ti hovorím, že ho poznáte. A jazdí v Kremnici a reprezentuje ešte aj Polsko. Ale nech povie, ako mi to šlo. Výborne. Víš, ak mi to šlo, dámy a páni... No. Pán? Pán Vaculík. Vaculík. Áno, to je to Martin Vaculík. A krsede. Krsné meno je... Jaj, aha. Martin Vaculík. Nie je z Oravy, ale Žarnovica? Žarnovica. Plocha dráha, meky, plochej dráhy. Môžeme si mi potýkať? Jasné. Budem mi cťou. Martin. Ja som Vlado, ahoj. Jazdíš teda v Žarnovici? Alebo... V Žarnovici je, áno, štadión jediný na Slovensku. No veď práve. A všetky preteky, ktoré sú v rámci Slovenska, tak sú Žarnovici. Ale samozrejme jazdím kade tade po svete, ale aj v Žarnovici. Ale samozrejme. Klub máš v Poľsku. Poľsku, áno. Toto je motorka, ktorá je špeciálna na plochu dráhu. Čím je ona taká špeciálna? Dá sa povedať, že výnimočná je tým, že nemá brzdy. Nemá. To ani my. A to kúpiť deťom na Vianoce. Cieli ťa chytajú do plachty? Skoro. Cieli vlastne uberieš plyn a tá kompresia toho motora je natoľko veľká, čo mi dáš asi za pravdu, že to začne same spomalovať. Takže po nejakých pár desiatkách metrov už spomalíš na bezpečnú rýchlosť a potom si to už vieš nejakým spôsobom nasmerovať, kam potrebuješ. A tá páčka vpredu, to nie je brzda? To nie je brzda, to je spojka. Čiže vlastne táto motorka má len spojku a plyn. A... Spojku dávaš na čo, keď neradíš? Lebo máš jednu rýchlosť zaradenú. Nemáš tam žiadny neutrál, žiadne rýchlosti, žiadnu prevodovku, čiže máš len spojku a plyn. Čiže plný plyn alebo nič. Čiže... Mňa volali v puberte plocha dráha, ale to je... Nevadí, tu som. A tam bolo dlhé A, plochá dráha. A je veľmi dôležité to, aby sme vedeli čítať podmienky, ktoré sú na trati. Čiže jazdecky sme si všetci veľmi podobní, motorky máme všetci veľmi tiež podobné výkonnostne a skôr záleží naozaj na tom, ako to zosetapujeme a potom už následne na nás jazdcov záleží to, čo dáme zo seba na dráhe a ako sme agresívni, ako sme šikovní a ako vieme zúročiť naše skúsenosti. A ty to evidentne veľmi dobre vieš. Ďakujem. Lebo? Snažím sa. Ďakujem. Stále to môže byť lepšie. Je to momentálne tretie miesto na svete, ale... Tak. Ďakujem. Ale dá sa povedať, že ešte všetko predo mnou, pevne verím a budem si sám sebe držať palca a prijať, aby to ešte bolo budeme robiť skoky, alebo hneď teda ideme k tej zlatej medaile? Či urobíme ten medzistupen strieborný, zbytočný podľa mňa? Ja pokorne vďačne príjmam to, čo je a naozaj systematicky sa nejakým spôsobom rok čo rok posúvam dopredu a pevne verím, že v nejakej blízkej budúcnosti by sa mi mohlo podariť zaútočiť aj na titul majstra sveta. To si veľmi prajem. Keď tu bola Kristína Turianová, tvoja manželka, známa herečka, tak sme sa pýtali, či sa bojí o teba. Tak povedal, že radšej na to nemyslí. Ako si ty na tom, keď ideš na takéto preteky? Lebo ono je, toto je nebezpečný šport. Ako každý motor. Ja iba sa chcem tiež k tejto téme, že Martin, vy musíte mať neskutočné akože psychickú odolnosť a vnútorné nastavenie, lebo vy ste sa dostali z takých zranení, čo je podľa mňa akože neuveriteľné, že čo vás vlastne akože ťaha vpred a kde vy vždy naberiete tú silu, že si poviete, že ja sa z toho zase pozvychám a idem opäť do toho rizika. Áno, mám, ale dá sa povedať, že to asi všetci v motoristickom športe, ktorí sa tomu venujú na profesionálnej úrovni musia mať. Za celú moju kariéru som spolupracoval s množstvom rôznych mentálnych koučov a psychológmi a vôbec... O chirurgoch nehovoríme. Chirurgoch tých nespomíname, ale samozrejme aj oni ma veľakrát šrobovali a dávali dokopy. Ale áno, to je veľmi dôležitá súčasť vôbec každého športu, mať silnú psychiku a v zásade, ja keď idem na pretek, tak nemám nejaký strach alebo stres. Práve naopak, keď sú preteky, keď je samotný výkon, tak musí mať maximálne čistú hlavu. Dá sa povedať, že som v stave bez myšlienok tu a teraz a sústredím sa čisto na to, aby som podal čo najlepší výkon. Budú chalani? Máš to pre nich? Pevne verím, že nie, ale samozrejme ako rodič určite ich nebudem chcieť brzdiť v nejakých ich snoch, ale pevne verím, že máme kopec iných športov alebo iných profesí. Šach napríklad. A napríklad, to by som im veľmi odporúčal. Tamhle nesmieš si vypiť, lebo si vypiješ, môžeš sa napichnúť okom na strelca, to je nebezpečné. Je to tam nebezpečné. Treba dávať pozor. Budeme držať veľmi palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že si prišiel. Martin Vaculík. Ďakujem.
Martin je náš špičkový plochodrážny jazdec a práve ním sme ukončili inkognito. Ďakujeme veľmi pekne za priazeň a želám krásny večer. Toto myslíš? Lebo teraz, keď je vidno jeden... Príde Čech do čínskej restaurácie. To som ja, toto som ja. A toto je kolega. Ako... A ono to je tak aj myslené totiž. Môže to nechaj takto bolodálne? Prečo? Pripomína ti to nejaký falusoidný typ? Veď vieš, čo som ich vtedy, hej. Dobre, dám pozor. A on, že rozkojíme psa tam. Vieš, a toto. Rozkojíme psa tam. Dáme sekneme, vieš. Po rýža, poďme. Dáme rýža, pohánovky. Tak naozaj vyzerá to ako také dva...